Opíšme chod význačných paraxiálnych lúčov prešošovky, teda lúčov v blízkosti optickej osy. Podľa znamienkovej konvencie je ohnisková vzdialenosť spojky kladná a ohnisková vzdialenosť rozptýlky záporná. Pri optickom zobrazení používame pri konštrukcii obrazu význačné paraxiálne lúče. Pre tieto lúče platia isté zákonitosti, ktoré si teraz uvedieme. Daná je orientovaná úsečka AB, ktorá sa nachádza v predmetovom priestore šošovky. Zostrojme obraz bodu B pomocou spojky a rozptýlky. Použijeme význačné paraxiálne lúče prechádzajúce bodom B. Poprvé, lúč rovnobežný s optickou osou sa po prechode šošovkou láme do obrazového ohniska. Pre rozptýlku platí, že lúč rovnobežný s optickou osou sa po prechode rozptýlkou láme tak, že zdanlivo vychádza z obrazového ohniska F s čiarou. Lomený lúč 1 s čiarou obrazovým ohniskom reálne neprechádza, musíme ho spätne predĺžiť do predmetového priestoru, čo vyznačíme čiarkovanie. Po druhé, lúč prechádzajúci predmetovým ohniskom sa po prechode šošovkou láme rovnobežne s optickou osou. Pre rozptýlku platí, že dopadajúci lúč 2 predmetovým ohniskom reálne neprechádza, musíme ho predĺžiť do obrazového priestoru, čo vyznačíme čiarkovanie. Lúč 2, ktorý dopadne do bodu Q, sa po prechode šošovkou láme rovnobežne s optickou osou. Pri hľadaní obrazu bodu nám stačia dva rôzne význačné lúče. Obraz bodu B je prienik lúčov 1 s čiarou, 2 s čiarou. Označme ho bod B s čiarou. Pri spojke sú tieto lúče zbiehavé, pri rozptýlke rozbiehavé. Pretnú sa zdanlivo v spätnom predĺžení do predmetového priestoru, čo vyznačíme čiarkovanie. Prienik čiarkovaných lúčov 1 s čiarou, 2 s čiarou je bod B s čiarou. Po tretie. Lúč dopadajúci do optického stredu šošovky po prechode šošovkou postupuje bez zmeny smeru. Z obrázka je jasné, že všetky tri lúče 1 s čiarou, 2 s čiarou a 3 s čiarou sa pretínajú v bode B s čiarou. Na zobrazenie bodu B pomocou šošovky stačia ľubovoľné 2 z troch uvedených paraxiálnych lúčov. Nájdime obraz bodu A. Z bodu B s čiarou vedieme kolmicu na optickú os, ktorá ju pretne v bode A s čiarou. Obrazom úsečky AB je úsečka A s čiarou, B s čiarou. Pri každom obraze môžeme určiť tri základné vlastnosti. Obraz môže byť skutočný alebo neskutočný. Obraz je skutočný vtedy, ak sa lomené lúče reálne pretnú. Vzniká v obrazovom priestore, tak ako na obrázku v prípade spojky. Obraz je neskutočný, ak sa lomené lúče reálne nepretnú, pretnú sa len zdanlivo v spätnom predĺžení. Neskutočný obraz vzniká v predmetovom priestore, tak ako na obrázku v prípade rozptýlky. Obraz môže byť zväčšený alebo zmenšený, prípadne rovnako veľký ako predmet.
Obraz je zväčšený, ak jeho veľkosť je väčšia ako veľkosť zobrazovaného predmetu. Tak ako na obrázku v prípade spojky. Obraz je zmenšený, ak jeho veľkosť je menšia ako veľkosť predmetu, tak ako na obrázku v prípade rozptýlky. Obraz môže byť priamy alebo prevrátený. Obraz je priamy vtedy, ak je rovnako orientovaný ako predmet, teda leží nad optickou osou. Tak ako na obrázku v prípade rozptýlky. Obraz je prevrátený, ak je opačne orientovaný ako predmet, teda leží pod optickou osou, tak ako na obrázku v prípade spojky. Pripomeňme si, že predmet, ktorý zobrazujeme, vždy umiestňujeme nad optickú os. Zadefinujme ďalšie pojmy. Veľkosť predmetu značíme malé y a je to veľkosť úsečky AB. Veľkosť obrazu značíme malé y s čiarou a je to veľkosť úsečky A s čiarou, B s čiarou. Podľa znamienkovej konvencie je y s čiarou väčšie ako 0 vtedy, ak sa obraz nachádza nad optickou osou, teda ak je priamy. Y s čiarou je menšie ako 0 vtedy, ak sa obraz nachádza pod optickou osou, teda ak je prevrátený. Predmetová vzdialenosť malé a je vzdialenosť predmetu od šošovky. Predmet je zvyčajne umiestnený v predmetovom priestore, preto je predmetová vzdialenosť kladná. Vzhľadom k tomu, že šošovky sú priehľadné optické prostredia, predmet by mohol byť umiestnený aj v obrazovom priestore, vtedy by bola predmetová vzdialenosť záporná. Obrazová vzdialenosť malé a s čiarou je vzdialenosť obrazu od šošovky. Obrazová vzdialenosť a s čiarou je väčšia ako 0, ak sa obraz nachádza za šošovkou v jej obrazovom priestore, teda ak je skutočný. Obrazová vzdialenosť A s čiarou je menšia ako 0, ak sa obraz nachádza pred šošovkou v jej predmetovom priestore, teda ak je neskutočný.